Ahoj, ahoj. Rozhodol som sa natočiť videjko. Tentokrát to bude taký skôr videoblog. Bo asi ste si dosť všimli, že píšem na nete dosť také depresívne statusy často a tak. A chcel som tak trochu hovoriť o sebe. Nejdem teraz hovoriť o ostatných, aj keby som sa prekecal povedal o ostatných, tak neviem, ako to majú ostatní v tomto, takže berte to tak, že hovorím o sebe. Ako v podstate od mala som bol depresívny, lebo som proste nezapadal medzi ostatných, videl som, že som iný. Ale po tom, čo som zažil v živote, sa to proste ešte zhoršilo. Pretože jednak kedysi som urobil hlúposť, ešte tak trochu nevyzrelý a tým, že asi viac rozumiem s ženskými než s chlapmi, tak mám veľa kamarátok a stala sa mi blbosť, že som sa zamiloval do dvoch bab naraz. No a vtedy som ešte nevedel, na čom živote ozaj záleží. A vybral som si tú, s ktorou som mal viac spoločných záujmov a nie tú, s ktorou som si bol bližšie povahovo. No a s tou som sa potom aj stretol, čo som si vybral párkrát. Som bol u nej a nakoniec som zistil, že ona ani jej nedošlo, že vlastne s ňou chcem chodiť a chcela ostať iba kamarátmi. Takže nič z toho. No plus ešte som bol taký blbec, že nechcel som proste jednu babu vodiť za nos a potom, že utečiem za druhou. Tak obom som proste na rovinu povedal, že tak nejak sa neviem rozhodnúť. No a keď som si potom vybral tú nesprávnu a zistil som, že to bola blbosť, tak som si chcel vybrať tú druhú, ale samozrejme, že tá už sa pochopiteľne urazila, lebo som to vtedy riešil, proste ako keby som si vybral babu proste z regálu v obchode. A tak to v živote nechodí, teraz už to viem. No a s touto babou sme si boli veľmi blízki. Písali sme si cez Messenger správy, že väčšinou proste raz za pár dní, ale dlhé, čiže to bolo taká bezplatná alternatíva dopisov. No ale táto kamarátka sa proste, bo kamaráti sme ostali, dostala do problému, proste samota, depresia a podobne a v noci z 23. na 24.1.2015, ten dátum mi proste doteraz leží v hlave, som sa dozvedel, že si zobrala život. A ja proste od tej doby na ňu myslím fakt takmer každý deň. To je fakt náhoda, ak na ňu za celý deň nemyslím. Jednoducho bolí to a bolí to furt. A aj keď viem, že hovorím proste často o depresii a že by som sa najradšej zabil, poviem vám, ak by na mňa fakt šiel stav, že si chcem niečo urobiť, tak ako vyhľadám odbornú pomoc. Pretože keď vidím, čo so mnou urobilo toto, tak ja nechcem toto urobiť iným, ktorí ma majú radi a ktorým na mne záleží. A ja si uvedomujem, že vás ľudí je docela dosť a vážim si to. No a čo sa týka tej depresie, ako samozrejme nie je to len kvôli tomuto, ale aj kvôli ďalším vzťahom, ktoré mi stroskotali.
A možno aj chyba to, že ja vlastne úplne neviem, čo v živote chcem a neviem ani, ako na to prísť. To ma ťaží, lebo človek by mal vedieť, čo chce v živote. Že ja proste nech skúšam čokoľvek, tak furt mám pocit, že to není to správne. Plus samota. Sice žijem s bratom a rodičmi, ale proste potreboval by som nejakého kamaráta, ktorý je proste na rovnakej vlne ako ja. Mám síce bratranca, s ktorým sa stretávame a je fajn, ale nemá proste Aspergera, je normálny, takže síce nám je spolu dobré, vieme si pekne pokecať všetko, mám ho rád, vážim si ho, ale proste necítim s ním takéto súznenie, že sme rovnakí. No a potom ďalšia vec proste, čo u mňa spôsobuje depky, je, že si pripadám aj zbytočný tak trochu, síce akože robím nejakú osvetu a tak, takže určite veľa ľudí by mi teraz povedalo, že už som možno aj niečo zmenil alebo pomohlo zmeniť a tak. Ale proste väčšinu času sedím doma, alebo sa niekde len tak preveziem, ako aj teraz, že som sa si odviezol na svoje obľúbené miestočko. A nič poriadne nerobím. Ale na druhú stranu, ako hej, keby sa mi aj podarilo nájsť zamestnanie, tak ja nemám pocit, že by som mal pocit naplnenia, pokiaľ by nešlo vyslovene o zamestnanie, ktoré by ma naplňalo. Takže muselo by sa niečo ako fakt také altruistické alebo niečo také, lebo ja som altruista, ak neviete, čo je altruista, tak to je proste človek, ktorého naplňa pomáhať druhým. V podstate, keď kombinujete altruistu a boháča, tak vám vznikne filantrop. Fuj, ale je tu teplo. No ale ťažia ma aj problémy proste ľudí, akí sú. Sú takí povrchní, falošní, proste sama pretvárka, posudzovanie jeden druhého. A človek sa bojí pred niekým len tak otvoriť, lebo môže čakať, že ten človek to použije proti nemu. A mne sa proste nepáči táto spoločnosť, v ktorej žijem. To, akí ľudia sú. A ako vraví sa, že autisti žijú vo svojom svete. Ako neviem, ako to majú ostatní, ale u mňa to rozhodne neplatí. Áno, je fakt, že teraz takí tí ťažší autisti, hej, nízkofunkčnejší, že tí možno sú takí vo svojej bubline. A aj tí vysokofunkční, hej, a Aspergery sa, ako väčšina myslím, vie dostať do svojej bubliny, keď robia proste niečo, čo ich baví, že sa do toho fakt zažerú a nevnímajú okolie. Ako väčšina mi vravela, že to tak majú. Ale netvrdím, že všetci, hej. Ako neviem proste, nepoznám každého. A problém ale, čo ja akože na tomto tvrdení vidím, je, že vlastne ja vnímam celý svet. Ako keby som mal celý svet v hlave. Možno to súvisie s tým, ako som vravel vo videu o zmyslovom vnímaní, že autisti nemajú filter, že proste napríklad v hlučnom prostredí, keď niekto hovorí hodne nahlas, tak mu druhý normálny človek rozumie, autista nie, pretože proste jeho mozog nevie vyfiltrovať od seba ten hluk a reč toho človeka. A ja si vravím, že možno aj v tomto veľkom globálnom meritku alebo vnímaní sveta, nielen v tom zmyslovom, že možno ja osobne nemám ten filter. Že neviem práve ako ostatní. Ale ja proste neviem byť ignorant a nevidieť, čo sa vo svete deje. Ako si ničíme zem a tak. A mňa to trápi.
Je teraz aj tá, akože dosť známa, v poslednej dobe bola dosť v médiách, tá Greta Aspergerka mladá, akože environmentálna aktivistka. Takže asi nie som jediný, koho trápi proste, čo sa deje vo svete. Ale proste keď človek má všetko to zlo, všetko proste tú faloš a tak v hlave, plus všetky tie bolesti z minulosti, a vlastne nemá vyhliadky do budúcna, neviem vlastne ani čo v živote chcem úplne dosiahnuť, furt to hľadám. Ešte ako keby v mojom živote niečo chýbalo, bolo nenaplnené a ja neviem čo. Ako, možno to fakt je akože partnerský vzťah alebo nejaké spolužitie kamarátov, možno to by mi vyhovovalo viac, to som ešte neskúšala. Akože zvažujem to skúsiť. Smerujem k tomu. Alebo aj špekulujem založiť to občianske združenie, keď mám strach, či proste dokážem niečo presadiť. Ja proste s mojou sociálnou fóbiou, úzkosťami. A či si skôr len nepridám robotu s byrokraciou. Ko, mám proste strach z budúcnosti. A myslím si, že aj preto veľa Aspergerov, vysokofunkčných autistov má sklony užívať alebo nadužívať nejaké omamné látky, pretože psychiatrické lieky na veľa z nás nefungujú, pretože oni sú robené proste na mozgy normálnych, lenže naše mozgy fungujú inak. A tie omamné látky, tie proste fungujú tak všeobecne, človeka otúpia, oblbnú a proste je mu tak nejak viac vecí jedno. A potom sa nemožno diviť tým štatistikám, že medzi bezdomovcami je tak strašne veľa ľudí na autistickom spektre. Niekde som naposledy čítal dokonca, že 80%. Čo je šialené. Ale ono to dáva zmysel. Pretože proste, ak sú to ľudia ako ja, ktorí proste vedia znášať celý svet v hlave a pomáhajú si práve týmito látkami, tak pokiaľ proste im nestačia alebo prestanú stačiť tie, čo majú, tie legálne, ako ja som len na legálnych veciach, tak si začnú vyhľadávať tvrdšie drogy a podobne a to už potom viete, čo robia tvrdé drogy s človekom, že postupne ho zničia, pripravia o všetko. A neviem proste, ako mám zistiť, čo v živote vlastne ma naplní, čo ma urobí šťastný. Je fakt, že kedysi som mal vzťah jeden a ku podivu s neurotypickou babou a mal som robotu a bol som šťastný. Ale na druhú stranu, vtedy som život bral oveľa jednoduchší. Neuvedomoval som si, koľko vecí proste svet a život obnáša. Koľko úradovačiek, papierovačiek, proste všetkých možných takýchto kravín. A v dnešnej dobe proste ten život není jednoduchý. A proste, no neviem, no. Čím naplniť ten svoj život. Minúta ticha. Viem, nedávno som aj písal na net, že nejdem fajčiť, nejdem piť a neviem čo. A že vrazte mi pesťou do hlavy, ak to poruším. Teraz by mali prísť zastupy ľudí a vraziť mi pesťou do hlavy, pretože som sa vrátil k alkoholu. Akože nepreháňam to s ním, nie že by som sa dostával do stavu, že robím niečo nezodpovedné, alebo že si nepamätám, čo som robil, alebo že by som bol nejaký nepríjemný kokoliu, alebo čokoľvek také. To nie. Ale je fakt, že ho užívam dosť pravidelne a v mierne vyššom množstve, než
sa vraví, že je zdravé. Ale na druhú stranu, ak mám dobrú pečeň, tak to ničomu vadiť nemusí, ale stejne je to taký smutný život, že človek proste do obede najradšej prechrápe, aby nemal toľko voľného času cez deň. Po obede už sa nejako zabaví a teší sa na to, až si večer dá pivo a potom pôjde spať. A tak to furt dokola. To je môj život. A ja by som proste chcel, aby ten život nebol taký, aby ho niečo proste naplňalo. A tak, no. Snaď ma lepšie pochopíte, no, prečo som, aký som. Hlavne tí, ktorí ma doteraz nechápali, alebo mi vraveli, že si proste nevážim, čo mám a že si moc všímam to negatívne a málo to pozitívne. To není pravda. Ja sa viem radovať z maličkosti a vážim si, čo mám a viem, čo mám. Aj čo sa týka seba hodnotenia, tak aj psychológovia mi vraveli, že sa viem správne hodnotiť. Že ja proste poznám svoje silné aj slabé stránky. Že proste ja viem, že tie slabé stránky mi bránia v naplnení určitých vecí, po ktorých túžim, trebárs a tak. A viem, že niektoré tie slabé stránky sú také, ktorých sa proste asi nikdy nezbavím. Ak nevymyslia nejaký prevratný liek, alebo psychoterapiu, alebo preprogramovávanie mozgov, alebo nejakú takú šalenosť. No dobre, ďakujem za pozornosť. A majte sa krásne, no, majte sa radi, buďte s autistmi kamaráti. Už som to dlho nepovedal, to čo som kedysi vravial v každom videu. Tak jo, čau.